Príjemné futbalové popoludne pripravený aj Kajode z 8. Banskej Bystrice až po poslednú Skalicu. Takto to dnes vyskladal domáci tréner Štefan Markulík. Do brány opäť ako jednotka Adam Danko. Pred ním v obrane trio stopérov s 18-kou uzdravený Markovič, s 24-kou kapitán z Bratislavy už vyprevádza oba týmy na trávnik aj s vianočnou nádielkou a s takou predvianočnou náladou, aj s darčekmi v rukách, ktoré si symbolicky prevezú. Verní fanúšikovia Železiarov zatiaľ teda si užívajú odkaz, ktorý patrí k tomuto kolu 18. poslednému jesennému. Je tam iba jedna taktická zmena v obrane, chýba na kraji Adrian Slávik, ktorý je na lavičke, no a do hry prišiel do ofenzívy s väčším zásahom do zostavy od Radima Kučeru po tej prehre doma 0-2 so Spartakom Trnava. Selecký, Múdry. Ďaleko sa ale individuálne Hladík nedostáva. Dlhá lopta od ružomberského golmana. Boďa využil vo vzduchu svoje centimetre. Sklepával to smerom ku Hladíkovi, ale okamžite bol pri ňom stiahnutý aj Sanusi a tam už je Markovič. Mladý srbský zadák, ktorý sa vytrápil po tom nepríjemnom zranení s trieslami a slabinami, ale dal sa dokopy a borec, ktorý vlastne pressing iba od Boďu, ktorého nedoplňali spoluhráči, už aj Hladík zavrel tú krajnú vertikálu a pre loptu si zbehol hlbšie. Po ňom Paraj. Jeden z viacerých hráčov, ktorí majú istotu dlhšej zmluvy. Tu na hore Hroňu som spomínal, že Paraj má v pôde Banskej Bystrice 2-0, keď pečatil tú výhru po aktivite Smekala, ktorý mal v zápase 1+1. Navyše Daniel Smekal sa objavil spoločne s Parajom v zostave kola číslo 17. Markovič zapojil Danka, chce to otvoriť opäť z krídla. Sanusi opäť so svojím aktívnym pohybom, zbieha mu Juritka z krídla, práve tam smeruje center. Jeho hlavička do brvna, ešte odrazená. Krajana Kystla. Súhra dvoch bekov Ruže, ale toto bude nepresná. Smekal zapája Sanusiho. Chyla bol obsadený a takto musí otáčať až do zadných radov. Ponúka sa ešte pomerne jednoducho. Koštrna. Do krídla Markovič pod tlakom, je pri ňom Hladík. Jirajank pristrčený Kystlom. Ale toho už takticky vytlačili hráči Ružomberka. Ďaleko od vlastnej 16-ky. Sanusi opäť z kraja. Chrien. Kystl z prvej. Lavrinčík neobhodil si na krídle Markoviča. Po ňom Chýla. Gabrielov oblúčik, tučný priťukol z prvej, ale neobhodí si tým šikovným prvým dotykom brániaceho Markoviča. Jeho hra na istotu cez malú domovce z veľkej diaľky, ale ten sa stihol vrátiť. Ďalšia akcia domácich z ľavej strany. Sanusi budú chcieť byť vzadu v petici. Aj preto v strede poľa čerstvý muž Timotej Múdry. Bude ho tam určite chcieť doplňať z kraja tučný, rovnako aj Lavrinčík na pravom krídle, no a vyššie na hrot sa vysunul Martin Chrien, kapitán hostí. Domáci bez zmeny v zostave v bráne s Dankom. Tu ešte potvrdenie toho, že Sanusi si vybiehal do offsideovej pasce. V bráne teda domáci Adam Danko, pred ním Markovič, Koštrna, Paraj, trio stopérov. Aj brvnou po hlavičke Juritku. Šikovné priťuknutie smerom k Chrienovi od Lavrinčíka. Chrien ešte musel bojovať o tú loptu proti Tučného. V tejto sezóne doma v Zelpo aréne prehrali domáci Železiarky a pridlhé pre Jirajanga. Luterán takticky púšťa loptu popri postranej čiare. Domáci Markovič, ale dlhým nákopom. Markovičov pás za obranu bude pre Juritku zaujímavý a to je jednoznačne priestor. Vyhol sa Sanusimu. Markovič ale s veľmi dobrým výberom miesta a čítaním hry a dokonca dostáva do výhody Jirajanga. Stále Alasa na Jirajang, zasekávačka už to má aj na strelu, ale posiela to iba do timingom a počkať si na ten moment, kedy vyštartovať za obranu Ruže a využiť to ich postavenie. Takže v Zelpo aréne 2-0. Všetko sa začína u Reného Paraja. Faško pri lopte. Koštrná priťukol Markovičovi. Opäť Markovič. Faško.
pretože stále musia byť v pohybe a stále reagovať na tie zábehy Podbrezovej za ich obranu. Markovič otvára to opäť správa. Tam je domáca prihrávka, končí v moci pripraveného Luterána. Chrien. Markovič je pri ňom, pomáhal mu okamžite a zdvojoval v tom medzipriestore aj Koštrna. Stále Markovič vyviezol loptu pre Irajanga. Kučera prešiel opäť k tomu obranému systému na troch stoperov s krajnými wingbackmi, keď stiahol na kraj Luterána, ktorý musí teraz zachytávať pohyby, ale Luterán zasekol si dvojičku Sanusi a Irajang. Dlhý pas do krídla, kde bude bojovať o loptu Gerec. Je pri ňom ale Markovič. Gerec sa nepustil za svoj chrbát. Loptu si prevzal Krištof Domonko. Počkal si tam na ňo v strede poľa Paraj. Markovič zabojoval pred Hufom. V týchto chvíli jediné dve domáce víťazstva Železiarov na jeseň. Rysuje sa ale tretie. Prikrášliť ho ešte bude chcieť Chyla, ktorý si dovolil otočku okolo Gereca. Záverečná minúta dnešného súboja Tanat.